Priatelia, máme to tu. Konečne víťazstvo. Tentokrát s IS-kom sa nám podarilo vyhrať pomerne vysoko 3-1 a postupili sme na 36. celkové miesto. Fantastický úspech našich reprezentantov. Ale poďme si pozrieť partie, pretože boli tam naozaj veľmi zaujímavé kúsky v tomto kole. A začneme hneď treťou šachovnicou, kde hral Juraj Druska bielými figurami a pozrime sa, že čo sa vlastne v tej partii stalo, lebo ten záver bol teda fakt šokantný. Ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi do komentu napíšte, kto inak podľa vás vyhrá olympiádu. Podarí sa to naozaj Indii? Dneska remizovali na všetkých šachovnicách, teda skončila remíza s bývalými olympijskými víťazmi Uzbekistanom a stále ale vedú, ale teda či sa im to podarí dotiahnuť až do víťazného konca, zaujímavá váš názor. No a poďme teraz na partiu Juraja Drusku, pretože prebehneme otvorenie v podstate aj strednú hru a dostaneme sa do koncovky, ktorá teda bola veľmi, veľmi zaujímavá. Pozrite sa, všetko sa v podstate vymenilo, taká, nechcem povedať, že pohodová partia, ale v podstate išiel teda do koncovky s tým, že sa normálne hraje nejaké veľké experimenty, zvlášť pri Jurajovi, ako sme videli pri tých minulých partiách, tu nemáme. No, a teda dostávame sa pomaličky k tomu zlomovému bodu. Je to vlastne koncovka štyroch veží a máme aj rovnako farebných strelcov na šachovnici, veža H8, no a tu sú trošku také zápletky, že strelec krát G6, veža H2, šach, ustúpil, veža E3, šach, teraz to vyzerá dosť tak ako keby nebezpečne, strelec na D3 zacúval, no a teraz ten čierny zahral taký akože zaujímavý jedovatý ťah, že strelec krát na C4. Ak by teraz napríklad toho strelca vyhodil kráľom, tak by prišlo napríklad niečo ako B5, král na C3, mohlo by dojsť, a mohla by dojsť napríklad aj teraz takto veža na H3 a vlastne ten strelec tu padne aj s nejakými ďalšími šachmi. Ale teda stalo sa niečo iné, po strelec na C4, Juraj dal šach vežou, teraz tá veža je vlastne kryta tým strelcom, ktorý je inak akože vo väzbe a nemôže sa hýbať, takže taká zaujímavá konštalácia. No a išlo král na E6, zatiaľ všetko v poriadku, a veža G6 šach. Král na E7, zase nemá veľa ako keby ústupových polí, veža na G7 a tu čierny akože extrémne chybuje, pretože on mal ustúpiť kráľom proste na E8, ale zahral ako keby tak automaticky, že naspäť na to E6. A toto v podstate prehráva partiu. Ale čo sa stalo? Ukážeme si, čo sa stalo v partii a čo sa mohlo stať. Oni v podstate teraz zopakovali ťahy. Šach, uhol a dohodli sa vlastne na emize po ďalšom šachu. Ale poďme sa pozrieť, čo vlastne mohol ten biely zahrať po kráľ na E6. Akože Jura muselo poraziť, keď si toto potom pozeral niekde v analýze, alebo mu to možno povedali spoluhráči. Pretože po veža G na F7, teraz vlastne tomu čiernemu hrozí skoro ako keby nejaký mat. Ukážme si kooperatívnu variantu. Ak by napríklad zahral, že vezme toho strelca, tak král C4. No a teraz v podstate hrozí jednoťahový mat. A ak by ten mat chcel kryť, napríklad vežou na H6, no tak ide o túto vežu. A tým pádom bielemu zostáva veža navyše. Takže to nefunguje. No a poďme si pozrieť ešte ďalší kooperatívny variant, ak by teda po veža na F7 zahral napríklad niečo také, že veža na H6, že to bude ako keby hneď priamo kryť, tak teraz vlastne prichádza o tohto strelca, môže prísť nejaké D5, ale ustúpi naspäť na D3 a v podstate má o tú figuru viacej. Jednoducho, nič, nechcem povedať, že komplikované, ale teda pre mňa až nepochopiteľné, že v vyhratej pozícii vlastne s opakovaním ťahov sa dostali do emisie. Ale nevadí, vyhrali sme zápas 3-1, ale že toto muselo Juraja asi šlak trafiť niekde na izbe, keď si to pozrel, alebo po ceste možno na mobile s nejakým engineom si to pozrel.
No, ale my poďme na ďalšiu partiu a tam sa teda tiež diali veci. Filip Hagin totiž na jednotke vyhráva s írským medzinárodným majstrom. Hral sa tzv. Berlín alebo berlínska obrana. A poďme sa pozrieť, že čo sa tu vlastne stalo. Ona tá pozícia toho bieleho bola dosť dlho taká ako keby trošku stiesnená, aj keď teda Filipovi sa podarilo dať nepríjemného jazdca práve na F5. No, ale to hľadanie plánu nie je zase úplne jednoduché, lebo tá pozícia je vlastne úplne uzavretá. Vlastne sú tu všade pešiaci, takže musí ten biely hľadať ako keby nejaké miesta pre jelomu. A Filip teda išiel do toho veľmi odvážne, zahral vlastne G4, aj keď je otázka, či to náhodou trošku tú jeho pozíciu neoslabuje. C5, dáma G2, král H8, strelec na E3, veža na A6, ten čierny to hrá veľmi dobre, král H1, jazdec na D4, ale proste Filipov plán bol jednoducho, čo je aj zrejme, že vlastne tie figúry sa nachádzajú na kráľovskom krídle, takisto vytiahol pešiakov, vyskúšať nejaký vlastne prielom na tom kráľovskom krídle a zautočiť na toho čierneho krála. Vymenil, strelec na D2, teda zlikvidoval toho centrálneho silného jazdca, veža na B6, tak zaujímavé, keď tie veža na B2, tá veža na B1, aby kríl vlastne toho napadnutého pešiaka na B2, ono keby vlastne tam išiel tou druhou vežou, rozmýšľam iba, tak on ho vlastne môže asi takto nejak vyháňať a potom ho vlastne dobrať. Takže išiel tou druhou vežou, prišlo aj tak strelec na E6, F4, nebojí sa, ide jednoducho za tým plánom nejakého prielomu vlastne na tom kráľovskom krídle, prišlo dáma na G8, FXE5, FXE5 a dáma na F2, strelec na A2, teraz vlastne tu vidíme ten moment, kedy je napadnutá väža, vlastne tým strelcom, ten strelec je krytý dámov, pozor na to, takže vlastne väža ho nevie zobrať a zároveň väža z B6 vlastne ohrozuje pešiaka na B2. Taká zaujímavá konštalácia figur, inak musím povedať, väža na F1, teraz zase dobre dáva tú väžu z dámov na voľný slpec, aj keď teda visí ten pešiak a čierny ho aj bere. Napokon preto vlastne si spravil tú batériu s tou dámou a so strelcom, aby získal toho pešiaka. No, strelec na C1, takže snaží sa tú väžu odtiaľ vyhnať. Veža na B1, veľmi zaujímavý moment, výmena. A v tejto chvíli má ten čierny pešiaka navyše, takže môžeme povedať, že to objektívne hodnotenie je trošku v prospech toho čierneho. Na druhú stranu biely má naozaj aktívnu hru, čo si vlastne vypracoval, má tento stĺpec, má silného jazdca na F5 a takisto ten strelec vlastne sa pozerá na to kráľovské krídlo. A prišlo G5, Filip teda na nič nečaká a pokračuje v tom pláne. Král na F7, dáma G2, dáma E6, H4, B5. Čierny ako keby tak možno podcenil nejakú dynamiku vlastne tej pozície. H5, ako sa hovorí, odvážnemu šťastie praje a Filip teda sa rozhodol, že tými pešiakmi pristúpita čo najbližšie až tomu čiernemu kráľovi, aby rozbil ten pešiakový kríd. Prišlo G6, HX G6, dáma krát G6, no a už vlastne toho kráľa je iba posledný jeden pešiak na H7. Prišlo dáma na H2, strelec na A2 a napriek tomu, že čierny má o pešiaka viacej, tak v podstate tú pozíciu aj počítač hodnotí úplne vyrovnanie a to práve kvôli tým silným figurám toho bieleho a celkovo takému aktívnemu postaveniu celej tej bielej pozície. Veža na F3 s nejakým plánom veža H3 a zaútočiť vlastne na to H7, strelec na G8. Čierny vlastne sa snaží ako keby držať tú pozíciu so všetkými figurami, zacúval naspäť. Na druhú stranu ono to vyzerá, že tí strelci sú vzadu, ale tým, že vlastne oni sú také dlhonohé figury, tak vlastne oni stále vidia aj do tej pozície toho bieleho. Prišlo veža na H3, C5, jazdec na H4, napadnutá dáma na F7, král na G1, aby teda tú dámu náhodou nepustil niekde na F1 s nejakými šachmi alebo pomaly matmi. Strelec na G7 a toto je veľká chyba, ktorú dopustil čierny a Filip to hneď fantasticky využíva. Zahral G6 s napadnutím jednak pešiaka, ale hlavne tej dámy. No a teraz vlastne ten pešiak je krytý jazdcom a
pointa celého toho je, že vlastne on keď ustúpi s tou dámou, čo sa aj stalo, on zahral dáma na F6, lebo tak nemohol vyhodiť dámu pešiaka, lebo by vlastne došiel jednoťahový mat, to si inak môžeme ukázať, takýto pekný dusený mat by nastal, nakoľko pešiak nemôže brať, lebo vlastne je tu väzba. Takže ustúpil s tou dámou na F6, no a teraz nebral hneď toho pešiaka, ale zahral ešte jazdec na F5, dáma krát G6, No a síce je to šach, ale tu sa bieli nielenže obráni veža na G3, čo bolo posledný ťah party, ale vlastne v tejto chvíli je napadnutá dáma a dáma keď ustúpi, napríklad dáma na F6, tak je napadnutý dvakrát, strelec na G7, čierny prichádza o figuru a bieli tú partiu vlastne poľahky vyhrá. Okrem iného teda má ešte aj naozaj už teraz veľmi, veľmi silný útok s figurou navyše. Krásna partie, kde teda Filip nestal úplne ako keby najlepšie, ale mal ten svoj plán, išiel si za ním, ako sa spieva v známych pesničkách, mám svoj plán, na ňom zakladám a teraz to aj Filipovi vyšlo. A my sa poďme pozrieť na partiu Samira, ktorého možno nepoznáme úplne v tejto roli, ako sa mu teraz táto partia podarila. Samir hral čiernymi partiu proti írskému medzinárodnému majstrovi, aj keď bol elovo favoritom v tejto partii, tak po vlastne výmenách sa dostali veľmi, alebo pomerne rýchlo do koncovky a tak ako sami a poznáme, že hra je pomerne aj odvážne pozície alebo partie, tak teraz vidíme, že vlastne aj ťažké figúry zmizli zo šachovnice, za chvíľu zmiznú aj dámy, už aj dámy sú na výmenu. No a sami, nechcem povedať, že netradične, ale možno z môjho pohľadu, tak ako ho poznám, netradične túto partiu zobral veľmi rýchlo do takých remízových vôd. Dostali sme sa veľmi rýchlo do koncovky strelec-jazdec proti strelec-jazdec. No a tu sa ešte snažia teda vymeniť ďalších pešiakov, ktoré vlastne to nastala táto situácia veľmi, veľmi rýchlo. Ešte si môžeme pozrieť zo pár ťahov, ale naozaj pozrite sa výmeny. A ešte teda zo pár ťahov potiahli, ale potom sa veľmi rýchlo dohodli na emize práve v tejto pozícii, lebo naozaj majú aj rovnako farebných strelcov plus jedného jazdca, teda pešiaci, úplne symetrická pozícia na kráľovskom krídle a v 40. ťahu vlastne hneď, ak došli do časovej kontroly alebo do prvej časovej kontroly, si dali emizu alebo sa dohodli na emize a úplne v rámci zápasu je to pohodový výsledok a sami udržal veľmi silnú a ťažkú druhú šachovnicu, čo bolo asi jeho aj hlavnou úlohou v tomto zápase. No a posledná šachovnica, štvrtá šachovnica, Lukáš Sebastián Kostolánsky opäť vyhráva a teda jemu tento turnaj alebo táto olympiáda veľmi dobre ide, má 6 bodov z 8, no a poďme si pozrieť hneď jeho výhru. Lukáš hral čiernymi figurami a hrala sa sicilská obrana. No a v podstate tu opäť sa dostali až do koncovky. Vidíte, že sme v 13. ťahu a práve boli vymenené dámy. Ale oni si môžu s Jurajom podať ruky, pretože sa dostali do koncovky a práve sme sa v nej dostali hneď v 16. ťahu, teda fakt tie výmeny išli veľmi rýchlo. Ale ak vám je to povedomé, tak je vám to veľmi správne povedomé, pretože rovnakú koncovku, dve veže plus strelec, mala Juraj Druska práve v tomto kole alebo v tomto zápase s Jirskom. Lenže teda na rozdiel od Juraja, Lukáš využil chybu súpera a hneď sa k nej aj dostaneme. Pozrite sa, čo sa stalo. Tá pozícia je v podstate stále vyrovnaná, ale teraz prichádza také malé zaváhanie. Veža na B4, taký jedovatý ťah, je napadnutý ten strelec a plus aj pešiak. No a tu ten biely teda sa mal nejakým spôsobom rozhodnúť, že čo spraví. Ak by napríklad tým strelcom ustúpil na B3, tak jednoducho ten čierny vyhodí pešiaka a má pomerne veľkú výhodu, pretože na tom kráľovskom krídle on má vlastne 4 pešiakov. Áno, biely tu má 2, ale je to vlastne izolovaný. No minimálne tento pešiak je voľný, ale celkovo ak by sa pomenili figury, tak v podstate tá pešiaková koncovka, alebo dokonca aj keby zostali iba strelci, je úplne mŕtva práve kvôli tej úplne zlej takej pešiakovej štruktúre toho bieleho. No, to znamená, po veža B4 teraz bol ten biely pred veľmi ťažkým rozhodnutím, aby teda pochránil svoju figuru, otázka, že čo s tým pešiakom. A tu mal jednoducho ísť do takého ťahu, ktoré sa teda nechce žiadnemu hráčovi, a to je B3, fakt to vyzerá dosť
divne až kaedo, ale proste stále by tu, jak sa hovorí, že bol v E, lebo po nejakom vežake a E4, ja neviem, vežake a C6 napríklad by mohlo dojsť, tak je to stále ako keby v pohode hrateľné a ten biely má vlastne tiež si takýmto spôsobom spraviť nejakú prevahu troch na jedného, keď sa bavíme o pešiakovej koncovke. No ale ten biely teda nespravil ani to, nespravil to B3, ale zahral strelec krát C6, čo je chyba, a Lukáš to ale dokonale využil. Zahral hneď veža na B6 a úse, priatelia, pretože máte napadnutého strelca dvakrát, teda, že kam s ním pôjdete, a keď s ním ustúpite, tak vlastne je napadnutá zrazu aj veža dvakrát a je iba jedenkrát krytá. No a tu v podstate ešte ten biely mohol mať nejakú výhovorku, ale všetko zachraňuje vlastne fantasticky postavený strelec na G4, pretože tá výhovorka by bola nejaký ťah, že strelec na D7, kde teda aj on napadne vežu na C8, napriek tomu, že má napadnutú vežu na D6 dvakrát, takže tu by dobral a potom by zase zobral na C8, lenže na tom C8 tá veža je vlastne nepriamo krytá ešte tým strelcom z G4, takže takáto, nazvem to, že posledný nejaký shade tomu bielemu vlastne nevychádza. No a Lukáš inkasoval. Veža krát D6, strelec krát G4, veža na C4. No a dostávame sa do koncovky, kde má jednoducho čierny o kvalitu viacej. A partia ešte pokračovala, pozrite sa ako. Výmena, teraz ešte to zjednodušili, išli do koncovky veža proti strelcovi. A toto je už technika, kde Lukáš teda veľmi presvedčivo, v podstate bez nejakých komplikácií, premenil túto šancu. Výmena. Zobral, hop, šach, král uhol, král na C5. Tu ešte možno asi bolo lepšie zahrať nejaké král na E6, ale ok, stále sa hraje král na C5. B4, výmena, zobral. No a teraz to vyzerá akože veľmi, veľmi tak šancovito pre toho bieleho, že vlastne má strelca s pešiakom, ktorého teda môže zacúvať, ale ak by bola iba konštelácia, že je tu strelec s pešiakom proti tej veži, tak áno, môžeme sa baviť o tom, že toto bude remíza, ale čierny má ešte stále vlastne pešiaka na šachovnici. No a na toto vlastne to aj ten Lukáš Reál veľmi správne všetko zjednodušil, nechal si ten ako keby nevyhnutný materiál. No a po strelec na D5, veža A1, král na E4, teraz pozor, je napadnutý, takže musíme dať šach, aby sme aj toho pešiaka pokryli. Uhol napadol. Uhol, no a ide jednoducho kráľom k tomu pešiakovi a chce mu spraviť cestu. No a tento pešiak na G2 síce tiež sa môže ozbehnúť, ale v prírodnej chvíli ho vlastne tá veža vie zastaviť, obetovať a hlavne ten pešiak na E5 je vlastne ďalej. Takže pozrieme sa na priebeh ešte partie, prišlo ešte E4, G5, E3, strelec na F3, teda ho chce vyhodiť. Veža na G1, napadnutý pešiak, kráľ na F5, veža na F1, teraz je vlastne vo väzbe. Musí ísť naspäť na G4, no a teraz už to Lukáš teda nedramatizoval a jednoducho toho strelca vyhodil a biely sa vzdáva, pretože ak vezme naspäť vežu, tak ide jednoduché král na D3 a ten biely nedokáže vlastne zabrániť postupu pešiaka a čierny si stavia dámu prvý. To je tá pointa, pretože tomu bielemu chýba presne v podstate jeden ťah. Aj keď teda biely začínal, a hovorí sa, že keď biely začína, majú o jeden ťah viacej, tak Lukáš celú tú partiu vlastne zohral tak, keby sme to veľmi chceli zjednodušiť, že získal ako keby ten ťah nielen naspäť, ale ešte aj navyše a vďaka tomu vyhral. Vyhrávame teda s ISK-om 3-1, dostávame sa na veľmi dobrú pozíciu 36, alebo 36. aktuálne miesto, no a uvidíme, koho nám nažrebujú, alebo teda to už v tejto chvíli aj vieme, koho budeme mať nažrebovaného a očakávam, že ďalšie kolo, teda 10. kolo, budeme v ňom asi nie favoriti, ale o to väčšiu šancu máme možnosť prekvapiť a ja verím, že konečne sa za šachovnicou ukáže aj Viktor Gažík. No a ja sa na vás teším pri 10. kole, sledujte, odoberajte, čauky mňauky, zdraví vás Mišík.